First things first. Za túto som nedal ani korunu. Našiel som ju na ulici. A stavím ako je. Prehlasujem to za zázrak a za vloženie osudu. Jedného pekného slnečného dňa si dávam takú peknú prechádzku po príjemnom slnečnom meste. Zrazu hopla. Domov sa vraciam s dvoma novými peknými knižkami. Niektoré cesty sú niekedy nevyspytateľné, ale tie moje všetky zaročné vedú ku mne domov. Od vlnovej science fiction nádchy z predchádzajúcej recenzie prechádzame do Číny v 7. storočí nášho letopočtu. Táto kniha združuje 3 diela autora Roberta Fangulika pod názvom 3x život a skutky soudce Ti. Vydajme v nakladateľstve Odeon. 3 diela presne podľa charakteristiky edície. Táto kniha ma nevedela prestať udivovať od prvého momentu, niekde tam vonku, až po poslednú bodku tejto recenzie. Až zázračne. Čím viac som si od nej zisťoval, tým väčšiu hĺbku som odkrýval. Miestami až neúnosne predstieľový, relatívne kompaktný formát, preto poďme rozprávať rovno k veci. Budem rozprávať o mojom čitateľskom zážitku z prvej skúsenosti s Fangulikom. V rámci kontextu zmením z čoho a ako vznikali Gulikové diela a ako zapadajú do jeho reálií. No a v neposlednom rade pár slov o ilustrátorovi, ktorý pre mňa výrazne formoval vizuálnu identitu tejto edície. No a pretože sa budeme prvýkrát v tejto sérii a na tomto mojom kanáli rozprávať o edícii 3x, poviem pár slov aj ku nej. Snáď v každej zmenenej oblasti som sa stretol v nejakej miere s nejakou novinkou. A vo výsledku teda hrozne príjemné prekvapenie. A tak túto recenziu robím s veľkou radosťou. Čiže čitateľský zážitok? Mám 2-sekundové vysvetlenie. What a fucking ride. No a vysvetlenie viacej ako 2-sekundové. Bol to môj prvýkrát s Fangulikom. Aj keby god fucking damn it. až som sa zasekol. Vysvetlím. 3 diela v tejto knihe sú Záhada čínskeho zlata, v angličtine Chinese Gold Murders, Záhada čínskeho labyrintu, Chinese Maze Murders a Záhada čínskeho klinca, The Chinese Nail Murders. No a tieto 3 diela sú 3 z 5 zakladajúcich príbehov sudcu Ti vo Fangulikovom podaní. Žáner týchto diel je Gong An, čo je označenie pre subžáner čínskej kriminálnej literatúry, ktorá sa sústreďuje na vyšetrujúcich čínskych magistrátov, teda úradníkov sudcov. Ako žáner sa v angličtine prekladá ako crime case fiction. Síce je chronologicky úplne prvým dielom od Fangulika so sudcom Ti Záhada čínskeho labyrintu, dejov chronologicky, a teda i v tejto knihe prvým príbehom, je Záhada čínskeho zlata. V úvode tohto ústredného diela môžeme byť svedkami toho, ako sa Ti na začiatku jeho kariéry lúči so svojimi priateľmi, spoluúradníkmi v hlavnom meste. Toto stretnutie nám má osvetliť jeho pohnutky, ktoré sú prosté a jasné. Má pokrok štúdia kriminálnych prípadov na papieri. Čiže proste vyšetrovať do terénu, priamo na miesta činov. Príde mi úsmevné, že ide o takto dodatočne dopísaný začiatok jeho cesty. No a jeho prvá cesta vedie do pomyselného pohraničného mesta Penglai, kde má slúžiť ako jeho správca. Čo je teda taktiež rola sudcu. V starej Číne bola totiž rola vyšetrovateľa, sudcu a správcu mesta v jednom balíku. I takéto veci som sa pri čítaní naučil. Počas celého pôsobenia na tomto poste pre nás príbehového deja Ti neustále dopadá boots on the ground. Zároveň rozjíma nad riešeniami vo svojej pracovni a zároveň verejne odhaľuje a vynáša rozsudky na súde, ako teda ten sudca z nášho porozumenia pojmu. Zo začiatku som cítil istú skepsu. Dvojveršia, alebo teda skôr tie čudné melodické dvojvetia na začiatku každej kapitoly mi prišli hrozne zastarané. Mluva trochu archaická. Nepáčilo sa mi, za akých podmienok sa sudca stretáva s kľúčovými postavami a hlavne so svojimi pomocníkmi.
Tí boli pôvodne banditi a snažili sa ho ulúpiť na jeho ceste do Penglai. On si z nimi miesto toho zašermoval a oni ho potom prišli pýtať o prácu. A on ich zobral. Alebo ako niekedy podozrivo spoľahlivo prichádzajú dôkazy, napríklad od umierajúceho vraha, ktorý im s punktualitou a smerodajne určí presne svoje pohnutky a okolnosti, ktoré sprevádzali jeho zločin. A potom skape. Celé, že je to taká obyčajná prasprostá Sherlockovka. Natiahnutá do trochu gíčového čínskeho rúcha, pretože okná nemajú sklenené tabličky, ale papierové. Na večeru dnes je nejaký sendvič, ale misku že každé ráno si dáva nie šálku kávy, ale čaju. Mám zaznamenanú jednu ešte stále trochu prísnu a nevedomú poznámku v zmysle Hello, we are in China, by the way, China. Keď dojedol svoje jedlo, položil svoje paličky, China, ancient China, a keď dojedol so svojimi paličkami, China, tak vyzeral východ slnka cez papierové okná. Haló, ancient China, mimochodom. Ale to som písal hrozne nevedomý a neinformovaný. Srdce ešte stále je uzavreté. Veci však na konci dňa sa ukázali byť úplne inak. Pri čítaní som, chvála Bohu, zotrval. A to je vďaka dvom prvkom, ktoré ma zaujali už odkedy som poprvé mal v ruke Fangulikovú knihu, ktorá nebola konkrétne táto, ale iná. A to je mapka mesta a zoznam mien, ktoré sú priložené ku každému dielu. Akože mapka mesta. Haló? To som ešte nezažil. Zoznam mien bol veľmi napomocný a o to viac v prepletenosti, ktorú vytyčuje žáner Gong-an. Tieto dva ukazy ma držali ako taký nemý prístup toho, že to, čo čítam, nemusí byť taká pochabá a lacná báchorka, ako sa môže z prvých dojmov zdať. Dojem bol správny a je dobré, že som sa fakt nenechal odradiť. Totiž už po dočítaní prvého diela beriem svoje znechutené poznámky späť. Začítal som sa do spôsobu, akým je dielo napísané a už v prvom diele som rozpoznal a nechával citeľné vplyvy tej ľudovej literatúry plynúť. Spôsob, akým sa pridali pomocníci, akým spôsobom postavy aj zločinci komunikujú, z toho všetkého cítiť tú ľudovú miernu heroickosť. Ale aj tak je stráviteľne a príjemne voperovaná, že som si to vlastne užíval. Ešte tie dvojveršia sa mi nakoniec mega zapáčili. Na ukážku prečítam zo párs. Trebárs. Kapitola 12. Přiznání sklamaného milovníka. Zmizení korejského řemeslníka. Kapitola 13. Mažung a Tiaotaj si udělají výlet na člunu. Milostná romance má netušené důsledky. Kapitola 14. Soudce uvažuje nahlas o 2 vražedných pokusech. Před soudem se objeví neznámá žena. Kapitola 15. Mladá žena vypráví překvapivý příběh. Starý muž doznává podivný zločin. Kapitola 16. Soudce ti jde do restaurace na Nodle. Velebí rozhodnutí svého kolegy z dávných časů. A tak ďalej, a tak ďalej. Prvé dielo mi ukázalo, druhé naplnilo a tretie potvrdilo môj rešpekt a úctu k tejto spisovateľovej práci. Po dočítaní všetkých 3 nadšene trasiem rukami vo vzduchu a pripomínam hysterické fanúšičky v prvom rade. Brečím, tleskám, tískam mobil a robím dojaté storíčko počas toho, ako hrozne obnoxiously pískam a takmer vzlikám od šťastia a tak ďalej. Tak farebný, zaujímavý, záživný, expresívny a vlastne osviežujúci príbeh, ktorý na mňa zapôsobil z tohto môjho čítania, ma silne prekvapil a potešil. Každá farba do našich sivých životov je skvelá. Tu sa naše vody začínajú miestiť s tými vodami kontextu. Fangulik čerpal z rôznych črepín reálneho základu. O sudcovi ti existuje mnoho ľudových povier. Príbehy majú kostru pravdy, ktorá skutočne žila v 7. storočí a volala sa sudca Direngie. Ako zvyčajne, ľudová kreativita ponanášala obrazy až do nepravdy. Ľudový čínsky rozprávač. To je umelec.
Tie pôvodné čínske povery sú oveľa mystickejšie. Sudcovi pomáhajú duchovia a entity, alebo že pred súdom vypovedajú objekty. A tiež sú krutejšie. Opisy mučení sú oveľa detailnejšie a rozvláčnejšie a detailne opisujú dianie na súde po smrti. A samotný sudca je v príbehoch vykresľovaný, detašovaný od akejkoľvek ľudskej roviny pocitov. Super konfuciánskym prístupom. Pani editorka použila slovo, ktoré si od nej požičiam. Superman. Ďakujem. Emócia a zábavnosť sú outsourcované na sudcových najbližších spoločníkov. Fan Gulik toto chvála Bohu neprebral a všetky jeho ingrediencie žánru Gong-an a fragmenty ľudových príbehov balí do črievka stráviteľného našou západnou gastroflórou. Takže tu a tam na nás vykúkne hranične nadprirodzený úkaz, alebo mierne hrdinská zatáčka, ale to všetko uprostred veľmi realistického procesu lemovaného realistickými sklamaniami či víťazstvami. Pomery dvoch zdateľne protichodných prúdov, totiž ľudového a exaktného, dokázal obdivuhodne presne a decentne nadávkovať, čím riadne navaril. In my honest opinion. Ja som hrozný sakar pre túto mixture. Čašník. Ďalšiu rundu poprosím. Chvála Bohu. Pivnice je Fan Gulika plná. Totiž napísal 14 kníh a jednu knihu o 8 poviedkach zo života sudca Tiahaja spoločníkov. Pri čítaní teda narážame na množstvo kultúrnych, ale i prostých jazykových rozdielov. Čo ma asi zaujalo najviac bol spôsob, akým sa nižšie vrstvy rozprávajú so sudcom. A totiž referujú o sebe v ukazovacom páde. Čiže táto nehodná osoba prišla pred súd vo veci XYZ. I napriek množstvu všemožných podobných nuancí a našej neznalosti tieto kultúrno-jazykové rozdiely nepôsobia rušivo. Možno dokonca naopak. Dodávajú nejakým spôsobom pôvab. Miera, v akej je dielo kvalitne napísané, je o to mimoriadnejšie úctihodná. Vzhľadom na fakt, že Fan Gulik vlastne ani nebol románopiscom v prvom rade. Bol človekom so širším, rozmanitejším záberom. Encyklopedicky Robert Hans Fan Gulik, pôvodom z Holandska, bol narodený v roku 1910 a zosnul v roku 1967 na rakovinu pľúc. Bol primárne diplomat, historik a vo veľkej miere sinológ. A práve odtiaľ čerpal svoju znalosť čínskej kultúry, histórie a ľudovej tvorby. Okrem sudcu Ti nemá ku svojmu menu žiadnu inú fikciu. Prvý oficiálny kontakt Fan Gulika so sudcom Ti bol preklad polozabudnutého anonymného diela z 18. storočia s názvom Prípady sudcu Ti, v angličtine Celebrated Cases of Judge D. Originál našiel niekde v nejakom japonskom antikvariáte. Dielo preložil do angličtiny a vyšiel v drobnom náklade 1200 kusov. V doslove však dodal, že by možno stálo za to preložiť zápletky z čínskeho prostredia pre nás, západný trh, pretože by pre západného čitateľa mohli pôsobiť sviežo a neošúchane. A že navyše je čínska kriminológia prekvapivo hlboká a bohatá studňa na zaujímavé motívy. Mimochodom, tieto ľudové príbehy sa datujú už niekam pradávno do 7. storočia, čo je vlastne 1000 rokov pred Edgarom Allanom Poeom, ktorý je považovaný za zakladateľa krimi žánru v našom západnom kontexte. Čína si stále žila tak trochu vo svojom vesmíre. Prekladom tohto diela sa však snažil i o upovedomenie čínskej spoločnosti, akú zaujímavú a bohatú majú ľudovú tvorbu. Na základe pozitívnej odozvy prekladu sa podľa receptu vlastného doslovu púšťa do písania záhada čínskeho labyrintu. Už podľa svojej receptúry. A robí to skvelo. Príbehy podľa žánru Gong-an pozostávajú z troch nie nutne súvisiacich zápletiek, čo už samo v sebe sexy as fuck. Fan Gulik do tejto formy žánru vpisuje veľmi metodickým, vlastne až takmer mechanickým postupom. Vytvára nejaké vzťažné body rôznych foriem, miesta, reálie, postavy, na základe svojich znalostí.
A medzi týmito záchytnými bodmi, ktoré následne interpoloval, tvorí takúto hustú, no nie nutne lineárnu ani prehľadnú sieť príbehu. A cez práve ktorú pre nás kráča tým ladným krokom, miestami zachádzajúcim až do nejakého čudného tanca. Edícia 3x je na mojom radare krátko. Tento kus je z prvého vydania a v náklade 100 000 výtiskov bol vydaný v roku 1982. Fun fact, táto kniha bola vytlačená v Plzni. Tento kus je ale trochu kuriózny tým, že vo svojich dvoch vydaniach má rovnakú grafiku a vyšiel v jednom a tom istom období vizuálnej identity. Ale vydaniam sa líši farba textu. Toto prvé vydanie v tejto lesnej zelenej, druhé v takej ako tehlovo-červenej farbe. Toto u iných diel z edície nejde sledovať. V drtivej väčšine boli totiž dva vydania tak ďaleko od seba, že nespadali do rovnaké vizuálnej identity. Teda napríklad 3x film Marlowe, ktorá vyšla prvá v roku 1967 a druhá v roku 1978. Prekladali Libuše Boháčková 2 príbehy a Zlata Černá ten zvyšný 3. A pani Černá sa tiež teda postarala aj o skvelý doslov, ktorý bol príjemný, detailný a kompletný, z ktorého som sa dozvedel veľa o reálie, ktoré som dnes prezentoval. Väzbu navrhol Libor Fára. Rodinka Fárovcov je tak zaujímavá, že by som o tom dokázal nahovoriť celé osobitné video. Nemať nejaké limity. Ale môj slovný limit sa blíži ku koncu, takže iba krátko. V Odeone ilustroval počas istého obdobia edíciu 3x. Fun fact, manželka Anna Fárová, historička umenia, tiež publikovala nejaké monografie v Odeone. Fára pôsobil v Sporžielovskom divadle surrealistov, časom sa ale od surrealizmu odklonil, tvoril v ateliéri na Anny Letenské, kde v roku 1988 umrel. Vzťah s fotografiou skrzňujú zahraničné vzťahy, jeho manželka sa intenzívne venovala fotografii v rámci jej práce, ich dcera je stále fotografka. Minulý rok to bolo 100 rokov od jeho narodenia a v Prahe sa konala výstava jeho práce. Bol to komplikovaný človek so širokým presahom, poznal sa s mnohými významnými ľuďmi svojich oborov svojej doby, scenograf, grafik, grafického praví časopisov a kníh, maliar, fotograf, you name it. Pre nás, ktorých zaujímajú ilustrátorské kruhy, ilustroval obálky kníh, dizajnoval plagáty nielen pre filmy. Wikipédia tvrdí, že jeho najpoužívanejším fontom bol font Bondony. Ale ja na internete takýto font nedokážem nájsť a zazdrojovať. Ale čo dokážem nájsť, je font Bodony, ktorý je nápadne príbuzný, ale zlyháva v priamom porovnaní. Pre Fárov rukopis je tiež charakteristická prítomnosť veľa oddeľujúcich čiar textov. Čo sa týka kúsku zberateľský, na to, že som ju našiel na poličke vonku na otvorenom vzduchu, je v mimoriadne dobrom stave. Vzácnosť bezpredmetná, 100 000 náklad. Má mierny smel svojho veku, ktorý ja ale necítim, pretože mám miernu nádchu. Ale tento smel nie je nepríjemný. Jediné, čo na jej fyzickom stave nie je perfektné, je mierne uvoľnený chrbát. Inak, žiadne trhanice, čmáranice, namoknutia. Hergot, sám som ju polial a prežila, to je v perfektnom stave. A kniha má tiež prekvapivo jemné listy. Vďaka týmto jemným listom môže mať táto kniha. Teraz krátka kvízová otázka, koľko má táto kniha strán? Má ich 520. Práve vďaka hrúbke svojich listov. Tak na porovnanie tieto dva knižky, tiež od Fangulika, Zelená knižnica. Toto má dokopy zhruba 600 strán, toto má strán 500. Fangulikovo meno mi v ušiach znelo povedomo už od začiatku po tej mojej slávnej ceste domov. A to práve skrz ostatné edície. A skutočne, v knižnici mi sedia minimálne 3 ďalšie knihy od neho. Konkrétne z edície Zelenej knižnice, kde má publikované
minimálne 3 diela. Ale jeho diela dokážeme nájsť i napríklad v našom milovanom Labyrinte, kde vyšla kniha Lakovaný paraván a Červený pavilón, alebo napríklad v edícii Čtení nad dovolenou, kde mu vyšli 2 knihy. Na záver by som chcel povedať, že táto kniha celá je pre mňa čudesným kusom. Je to samé prekvapenie a nečakaná hĺbka už od začiatku až do konca. Moje osobné odporúčanie všetkými 10. A hlavne venujem všetkým znecitliveným, prejdeným dušiam klasickou krimi. Toto je úžasný čerstvý vzduch do plácht. Nezávidím si, keď potom to budem musieť čítať nejakú viacej štandardnú detektívku. Totiž zo studeného do teplého bazéna sa lezie nádherne. Ale naopak už trochu menej.